Dobrý deň, milí amatérski kuchári, zdravím vás opäť a dnes vám ukážem, ako si pripraviť najrýchlejším spôsobom párky s horčicou a 2 rožkami. Čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať 2 rožky, horčicu obyčajnú alebo chrénovú, kto má akurát. Na jednu porciu 3 párky myslím, že by stačili. Dajú sa však pripraviť aj 2 či 3 porcie týmto rýchlym spôsobom. Takže postup pri príprave najrýchlejších párok s horčicou je: prichystáme si rýchlovárnu kanvicu, ktorú máme napustenú vodou. Párky vložíme dovnútra, kanvicu pustíme a medzi tým si môžeme prichystať rožky. Uložíme si na tanierik, dáme si 1 alebo 2 lyžice horčice, kto koľko má rád. A teraz počkáme pol minúty, uvidíme. No, takto isto sa dajú pripraviť aj špekačky alebo calvados párky. Môžete použiť aj kečup, na čo máte chuť. Nemusíte samozrejme používať ani rožky, môže byť chlebík alebo toastík, kto čo má rád. Vodička nám pomaly začína vrieť. Výhoda tejto rýchlovárnej kanvice je, že naozaj aj keď máte návštevu, príde vás niekto nečakane pozrieť, neviete čo mu máte urobiť na rýchlo, zoberiete rýchlovárnu kanvicu, dáte 10 párkov a máte uvarené. Dajú sa týmto spôsobom pripraviť aj vajíčka. To vám ukážem na budúce. A po malej chvíľočke, keď sa voda začala variť, páročkám netreba veľa, počkáme 5 sekúnd, 1, 2, 3, 4, 5. Komu sa nechce dlho čakať, môže počítať rýchlejšie. Tak, párky sú uvarené, kanvicu vypneme, vodu zlejeme. Výborne, varí sa, znak toho, že sú uvarené. Človek sa na ne už aj teší. Môžeme si prichystať druhý tanierik, kde páročky pekne takto vysypeme. Nech sa páči. No, dáme na tanier a samozrejme môžeme dozdobiť mrkvičkou, lístkom petržlenu. A výborné raňajky máme prichystané. Tak nech sa páči, vyskúšajte, dobrú chuť a tešte sa na nás znova.